posledných týždňoch to vyzerá tak, že žijeme v zlatých časoch. Nie preto, že by sme sa mali tak dobre, ale preto, že investovať do zlata sa rozhodlo niekoľkonásobne viac ľudí, a to aj na Slovensku. Ako investovať do zlata a či sa vám to vôbec oplatí, vám povieme v dnešnej peňaženke. Vitajte. Poradiť nám prišli Slavomír Fogáš zo spoločnosti Gold Invest a Jan Porázik, ktorý je analytikom portálu Fincentrum. Dobrý deň. Dobrý deň. Páni, od začiatku roka sa cena zlata zvýšila o zhruba 30% a v posledných týždňoch sme dokonca videli, že len za pár dní stúpla dokonca o stovky dolárov za uncu. Povedzte, čo stojí za týmto prudkým nárastom a čo vôbec cenu zlata ovplyvňuje? Nárast zlata bol spôsobený tým, že je tam zvýšený dopyt hlavne zo strany investorov, ktorí to nakupujú hlavne na komoditných burzách. Je tam zvýšený dopyt spôsobený tým, že je trošku momentálne neistá situácia, čo sa týka eura, čo sa týka dolára a všeobecne z celého finančného sektora momentálne vidujeme signály, ktoré sú negatívne. Zlato ako bezpečný prístav využívajú investori v prípade, že tá situácia je neistá. Preto vlastne ten nárast ceny zlata je v tomto čase taký prudší. Pán Porázik, vy súhlasíte? Presne tak, môžem len súhlasiť. V podstate by som to zhrnul. Sú to tri faktory. Podľa môjho názoru jeden je situácia v Spojených štátoch amerických, nestabilná ekonomická. Druhá vec je eurozóna, ktorá má taktiež svoje problémy s periférnymi krajinami a tretia vec je dopyt, ako kolega spomenul, takže áno. Ten vyšší záujem o zlato vidíme aj na Slovensku. Obchodníci aj banky dokonca hovoria o tom, že len v posledných mesiacoch investovalo do zlata 3 až 5-násobne ľudí viac a nejde len o privátnych klientov, ale aj o retail. Je teda investovanie do zlata aj pre v úvodzovkách obyčajných ľudí? A tá premisa, ktorá je nastavená, že vlastne je to iba pre tých najbohatších, kde sa kupujú tie veľké tehličky alebo veľké mince, je vlastne už za nami, pretože najmenšia minca, ktorá sa dá kúpiť momentálne, stojí zhruba asi nejakých 150 eur. Dokonca u niektorých obchodníkov je možné aj pravidelne nakupovať zlato formou kvázi nejakého sporenia od 30 eur mesačne. Takže zlato alebo striebro si môže kúpiť ako investíciu takmer každý. Niektorí ekonómovia tvrdia, že investovanie do zlata je dobrou alternatívou napríklad ku sporiacemu vkladu v banke. Vieme, že väčšina úrokových sadzieb bank ale sotva pokrýva infláciu. Čo si teda myslíte o tejto možnosti? Neprirovnal by som to tak k nejakej alternatíve, nakoľko investovanie do zlata je investícia, ktorá nesie so sebou všetky rizika. Zlato, takisto ako iné investičné nástroje, sa vyvíjajú a môže tam prísť rast, ako momentálne sledujeme, môže prísť aj pokles. Pričom sporiaci účet v banke je ďaleko väčšia istota pre toho klienta, takže záleží tam od tej rizikovosti hlavne. Pán Fogáš, je to podľa vás alternatíva? Podľa mňa je to alternatíva, pretože je potrebné si uvedomiť, že čo klient hľadá pri sporiacom účte. Odkladať si svoje finančné prostriedky do budúcna, má ich vlastne bezpečne zainvestované. Rovnaké je to aj napríklad pri fyzickom zlate. Samozrejme, nedajú sa nikdy vylúčiť nejaké poklesy, nedá sa vylúčiť krátkodobý nejaký výkyv, prípadne aj nejaký dlhodobejší pokles, ale každý investor pri investovaní do zlata investuje na dlhšiu dobu. To znamená 5-10 rokov a viac a z dlhodobejšieho hľadiska je vlastne ukladanie peňazí do zlata ako sporenie, ako sporiaci účet. Takže je to určitou alternatívou, ale rád by som podotkol jednu vec. Nemal by sa investor rozhodovať iba medzi sporiacím účtom a iba medzi zlatom. Tá vhodná kombinácia, ako sme sa aj predtým rozprávali, je tá, že nájsť si také rozdelenie svojich financií, mať aj niečo v zlate, mať aj sporiaci účet, to je najrozumnejším riešením a to jediné môžeme poradiť. Poďme si to teda zhrnúť, aké sú plusy a mínusy a kedy sa nám vôbec do zlata investovať oplatí. Také staré čínske pravidlo hovorí, že nakupovať zlato sa má pred 20 rokmi a druhou možnosťou je nakupovať teraz. Takže do zlata by sa malo investovať pravidelne, respektíve malo by sa nakupovať za každej situácie. Ako som spomínal, je to skôr z toho dlhodobejšieho hľadiska brané, takže nie iba špekulačne, to znamená kúpiť teraz a o pár rokov predať. Nesie so sebou tie rizika, že môže tam nastať nejaký krátkodobý výkyv, môže tam byť nejaký pokles na cene a tým pádom z krátkodobého hľadiska môže trošku strátiť na cene. Ale pre tých, ktorí investujú dlhodobo, má zlato význam a v budúcnosti jeho cena bude pravdepodobne vyššia. Ja by som rád doplnil a zdôraznil ten časový horizont, ako kolega povedal, že teda ľudia, ktorí investujú do zlata, investujú na dlhšiu dobu. Práve preto aj to porovnanie voči sporiacemu účtu, kde dneska ľudia sporiaci účet vnímajú skôr ako krátkodobé aktíva a sporia si vyslovene na to, aby mali likviditu, aby tie peniaze mali kedykoľvek k dispozícii, keď ich potrebujú.
Takže to sporenie do zlata, treba si uvedomiť ten časový horizont, ktorý je pri tomto druhu investície potrebný. Ak sa rozhodnem, že idem do zlata investovať, aké mám možnosti? Rozlišuje sa vo všeobecnosti také dve možné alternatívy. Prvou je vlastne alternatíva, my tomu hovoríme papierového zlata, to znamená nákup na burze, prípadne nákup toho papierového skôr možno z toho špekulačného hľadiska, aj keď nemyslím špekuláciu v tom negatívnom slova zmysle, ale skôr využite toho výkyvu zlata, to znamená lacnejšie nákupiť a v budúcnosti, ak cena stupne, tak vlastne predať a zinkasovať nejaký profit. No a tou druhou možnosťou je vlastne fyzické zlato, kde, ako sme už viackrát spomenuli, je jeho úlohou uchovávať a konzervovať nejakú hodnotu. A nenakupuje sa ako investícia, skôr sa nakupuje ako bezpečná rezerva, aby v budúcnosti mal človek nejakú istotu, nejaké finančné základy. Takže. Pán Borázik, ktoré z týchto možností, ktoré vymenoval pán Fogáš, sú vhodné pre, nazvime ich, retailových klientov? Pre tú retailovú klientelu by som mohol odporučiť investovanie buď do fyzického zlata, samozrejme treba uvážiť, v akom objeme, na aký časový horizont a tak ďalej, alebo v prípade, keď sa nejedná o fyzické zlato, tak je to investovanie do akcií spoločnosti, ktoré sa zaberajú ťažbou, spracovaním zlata a tak ďalej prostredníctvom podielových fondov najideálnejšie, čo je z hľadiska rizikovosti a teda aj prístupnosti ideálne pre retailových klientov. Lebo ďalej tam aj potom inštrumenty, ako sú rôzne deriváty finančné, ktoré sa obchodujú na burzách a, jak aj spomenul kolega, riešia sa skôr z toho špekulačného hľadiska, čo by som určite neodporúčal pre retailovú klientelu, nakoľko tieto inštrumenty sú pre sofistikovanejších investorov a profesionálov. Pokiaľ ide o to fyzické zlato, tak pán Fogáš nám priniesol aj nejaké ukážky toho. Pán Fogáš, čo ste to priniesli? Vidím tú mincu, nejaké zlaté odliadky. Teda povedzte, aká je ich hodnota a aké sú drahé? Takže momentálne držíte vlastne v rukách tú čiernu tehličku, alebo ten čierny obal, je to 10 gramová zlatá tehlička. Vo vedľajšej ruke máte vlastne 1 uncovú tehličku. 1 unca je vlastne 31,1 gramu. Je to taká všeobecná miera na zlato. Jedna tehlička stojí zhruba nejakých 500 eur, tá ďalšia zhruba 1400 eur. Sú to tie také štandardné veľkosti, ktoré sa nakupujú či už jednorázovo alebo postupne. A taktiež vlastne tam máte mincu zlatu. Je to európska zlatá minca, je z rakúskej mincovne. Jedna z najpredávanejších, čo sa týka Európy a najviac akceptovaná. Takže to sú dva spôsoby, čo sa týka zlata a taktiež tam máte ešte vlastne striebornú tehličku. A aká ťažká a aká drahá je táto strieborná tehlička? Má váhu 1 kg a momentálnu cenu má asi zhruba 1300 eur. Tak to takisto ukážeme našim divákom. Pán Fogáš, kde si môžeme takéto zlato, alebo teda v tomto prípade aj striebro zakúpiť? Zakupuje sa to vlastne u obchodníkov, ktorí sa špecializujú priamo na zlato. Prípadne sa to nakupuje v komerčných bankách, kde vlastne taktiež je možné nakupovať zlato vo fyzickej forme. Tam je potrebné vlastne potom, aby klient v prípade, že sa rozhodne nakupovať zlato, v prvom rade overil si vlastne toho obchodníka a bolo by vhodné, aby toho obchodníka navštívil, pretože takáto investícia sa nerobí asi každý deň, takže je vhodné sa o tom poradiť. Ponúkajú možnosť predaja fyzického zlata aj slovenské banky? Áno, túto možnosť ponúkajú. Nie všetky, ale samozrejme v komerčných bankách je k tomuto prístup. Je to väčšinou určené pre privátnu klientelu, ale samozrejme, keď človek príde so záujmom, tak sa predpokladám v banke určite dohodne. A takisto tých obchodníkov by som ešte spomenul, že pán Fogáš povedal, je potrebné si ich preveriť, lebo obchodník môže byť aj taký. Na toto preverenie určite puncový úrad, kde tento obchodník musí byť registrovaný, takže určite ako prvý krok potenciálneho záujemcu o investovanie do zlata by malo byť preverenie si takéhoto obchodníka na puncovom úrade. Dá sa povedať, či je pre mňa výhodnejšie nakupovať fyzické zlato u obchodníka alebo u banky? Nejaký zásadný rozdiel, čo sa týka ceny, tam nie je. Či už banky alebo obchodníci majú tie ceny približne na rovnakej úrovni. Taktiež z hľadiska bezpečnosti, pokiaľ je ten obchodník licencovaný, pokiaľ má zmluvu, ako kolega spomínal, s napríklad mincovňou, tak tým pádom tam nie je žiadne riziko a viac menej je to rovnocenné, či už to nakúpi v banke alebo u obchodníka, ktorý sa na to špecializuje. Máte rovnaký názor? Tiež môžem potvrdiť, že v podstate nedá sa jednoznačne povedať, v ktorej inštitúcii je lepšie nakupovať, ale v každom prípade je to individuálne od klienta, o čo má konkrétne záujem, v akých hodnotách investovať a potom aj ten prístup pri takýchto transakciách je individuálny. Takže treba skúsiť a vybrať. Ako to funguje so skladovaním zlata?
Väčšina klientov skladuje zlato v bankových trezoroch. To znamená, že buď vo svojej banke alebo v banke, ktorú im poradí obchodník, si otvoria vlastne trezor. Je to najbezpečnejšou formou vlastne skladovania. Tie poplatky nie sú zase nejaké významné. A ak by som to mohol porovnať, tak zhruba poplatok sa pohybuje ročný pri 10-tisícovom uskladnení zhruba 25 eur na rok, čo vlastne sú niečo cez 2 eur mesačne, takže tie poplatky pri tej hodnote nie sú nejaké výrazné. Avšak klienti využívajú aj možnosti vlastného uskladnenia, či už vlastných trezorov, alebo uskladnenia na svojom vlastnom bezpečnom mieste. Trošku to súvisí s tým, že chcú mať nad tým kontrolu a obávajú sa možno, že ak by nastal nejaký problém s sejfom alebo niečo podobné, tak majú niečo v rukách. Takže to sú už skôr takí, ktorí sa tej krízy alebo nejakého kolapsu systému boja najviac. Takže. Čo ak sa rozhodnem, že chcem zlato spätne predať? Odkúpi ho banka alebo obchodník automaticky? Ja by som k tomuto nadviazal na tú predchádzajúcu otázku, že v podstate otázka uskladnenia. Pokiaľ zlato nakúpime v banke a držíme ho v banke, kde ho vlastne banka má celý čas pod dohľadom, tak banka vie, že to zlato neodišlo, je to to, čo klientovi predala a je to tak, ako náhle si to klient zobere domov, alebo respektíve z očí banky, tak spätný odkup môže byť problematickejší, to nazvime. Čiže banka môže mať podozrenie, či klient náhodou nie je špekulant a tak ďalej. Samozrejme pri bonitnejšej klientele takéto úvahy rizikové možno odpadajú, ale v každom prípade, pokiaľ to držíme v banke, kde to je naozaj pod dohľadom, tak je tá likvidita oveľa jednoduchšia a rýchlejšia, čo predpokladám potvrdí aj kolega. Zlaté odliadky alebo mince a dokonca aj tehličky sa dajú využiť aj ako forma daru. Pri akej príležitosti sa toto dá využiť a možno podľa vašich skúseností, nakoľko to využívame? Využívajú to klienti v takých dvoch skupinách. Prvou skupinou sú možno vlastne občania, ktorí chcú nejakým spôsobom obdarovať niekoho na narodeniny, prípadne na promocie sa to veľmi často využíva ako vhodný dar a začiatok pre mladého človeka do života. A tou druhou skupinou sú podnikatelia, ktorí túto formu využívajú ako dar pre svojich obchodných partnerov. Je to také niečo nové, také niečo, čo tu ešte nebolo. Namiesto nejakého drahého vína darujú napríklad tehličku a je to pre tých klientov taká prestíž dostať takýto darček. Takže aj tá podnikateľská klientela využíva to, prípadne aj pre zamestnancov napríklad. Páni, pre všetky tie pozitívne veci, ktoré sme doteraz vymenovali, je zlato považované za tzv. Bezpečný prístav investorov, aj práve preto v tých posledných týždňoch jeho cena tak prudko narastla. Nakoľko si ale myslíte, že sa na tom celom búme mohli podieľať médiá a možno aj nejaká davová reakcia ľudí? Nech sa páči, pán poradník. Hovorí sa taký aforizmus, že keď niečo sa povie v médiách, že teda zlato rastie a je dobrá investícia, tak už je neskoro na to investovanie do toho zlata. Ale v každom prípade áno, v súčasnej dobe, keď je tento trend rastúci, tak je to investícia vhodná. Súhlasíte? Súhlasím. Podotkol by som možno ešte jednu vec. Médiá o tom informujú z toho dôvodu, že tá cena výrazne stúpla. Je to aj celkom zaujímavá téma, čo sa týka vlastne nejakých rozhovorov a podobne. Je však potrebné povedať, že z dlhodobého hľadiska zlato aj napriek tomu, že môže mať nejaké krátkodobé výkyvy, môže z dlhodobého hľadiska vzhľadom na tú situáciu, ktorá momentálne v priebehu 2-4 rokov zdvojnásobiť svoju hodnotu. A ak niekto si myslí, že momentálne sme na vrchole, čo sa týka ceny zlata, tak mám opačný názor a myslím si, že tá cena bude dvojnásobná v priebehu krátkeho času. Páni, ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a prajem vám ešte pekný večer. Dovidenia. Pekný večer. Nekupujte zlato preto, aby ste zbohatli, ale aby ste ochránili svoj majetok pred infláciou. Na tomto sa zhodujú asi všetci ekonómovia a dokonca aj samotní obchodníci so zlatom. Ak sa budete rozhodovať, čo urobíte so svojimi úsporami, myslíte aj na to, že ak sa na vás z každej strany hrnú správy o tom, ako cena zlata láme rekordy, nemusí to ešte znamenať, že je to pre vás tá správna voľba. Pozrite si nás aj o týždeň. Dovidenia.